a hráčky, vítajte pri ďalšom videu. V tomto videu postavím Gemini a ChatGPT do epickej vojny, kde ich obe nechám vygenerovať skript v HTML, ktorý by sa mal čo najviac podobať na hru Natural Disaster Survival. Tu som aj natáčal, takže ak ste ju ešte nevideli, nezabudnite si ju pozrieť, takže poďme do videa. Takže jednoznačne by som najprv musel spraviť prompt, ktorý budeme dávať obom. ChatGPT bude znevýhodnená kúsok, lebo pôjde prvá a Gemini bude vždycky vedieť, aký skript vytvorila ChatGPT, ale ChatGPT bude mať namiesto troch vlastne mojich promptov, bude mať 4. Takže napíšeme jednoduchý prompt. Ahoj, správ skript, ktorý je niečo ako Natural Disaster Survival z Robloxu. Takže ja si to takto skopírujem a hodíme to sem. On mi to dal do Lua skriptu nejakého. Dáme iba jednoducho prerob to do HTML. Index HTML. OK. Dobre, toto sa zdá, že toto bude aj nejaký HTML. OK, tak tu mám viewer. Sa mi to nejako neskopírovalo. CTRL-C. Počkať. Dobre. Toto je ChatGPT Natural Disaster Survival. Kto pozeral, bude vedieť, že ja neviem, čo toto má byť. On tu vlastne... Čo? Kedy sa mu to zapína? Po function update. Earthquake. Aha. OK. Takže hodíme to Gemini, ten prompt. HTML script. Dáme, že si v batotovi z chat GPT. Tu je jej script. Tak. Nech sa páči, Gemini. OK, takže máme tu niečo, čo by malo byť podobné Natural Disaster Survival. Nemusí to byť úplne dokonalé, ide o to, čo bude lepšie, takže you melted in acid rain. Dobre, ChatGPT sa zdá, že vie, čo robí. Disaster, no, kde mám postavičku? Čo? Počkať. Veď to je toto. Herné premenné by tu niekde mali byť. Tak toto nie... Áno, sú tu herné premenné, ale z nejakého dôvodu sa mi tu nespavnula postavička. Čo? OK, to je jedno. Takže druhý prompt bude skús to zrealizniť. Skús to zrealizčiť.
Nice. ChatGPT ani nevie, že FB to je s Geminiom, takže myslím, že... Ale veď on robí to isté, čo spravil Gemini. A Tornado, kto je ťahá hráča, a on tu povedal, skákanie časticov efekty zdravie. No, OK. OK. Ďakujem, ChatGPT. Ale ten script vyzerá 1000-krát menej komplexnejšie. Ako Geminiov. No, zase mi to nejde skopírovať. Počkaj, čo sa deje? Tak ako AI, no. Akože Gemini je tiež dosť dobrý, ChatGPT je, myslím, že cca rovnako dobrý. Tornado, OK. Ne. Aha, OK. Tak toto Tornado je do značenia dobre prepracované. Meteor Shower. OK. ChatGPT. Iba to tak poskúšam, že Meteor Shower. A menia sa tie budovy? Menia. Kúsok. Má tu niečo iné ako Meteor Shower? Asi nie. OK, takže v tom prípade napíšeme ďalší prompt. Toto bude tretí, teda, no, tento, že skús to zrealistiť. Toto je script chat GPT. Nemusíš sa držať neho. Preto som tam napísal, že nemusí sa držať neho, lebo predsa len aby to nebolo úplne rovnaké. Výzva prijatá. OK. No, Gemini, na to, čo bol tvoj posledný skript, no, bude to mať ťažké. Je to nejako seká. Nice. Dobre, takže hotovo viewer. Dúfam, že to Tornado bude kúsok realistickej. What? Meteory. Tornado. Každých 20 sekúnd bude 2000, teda 20 sekúnd bude nová katastrofa, tak počkáme celé 20 sekúnd. No. Neviem, zatiaľ sa niečo deje. To je dosť divné. Dobre, ešte ma napadla jedna vec. Či sa nedá tu nejako spustiť, alebo ja ho takto skopírujem a hodím ho sem. OK. Takže, tak toto je Geminiov script. No, ako Gemini, máš to 10 000 krát lepšie ako ChatGPT. Fakt, ako, zaslúži si potlesk? Nice. Ja to vyskúšam restartnúť. Napíšem, že 4.
Hľadanie bezpečia. Tu sa hneď spavnilo tornádo. Nie. A tornádo. Ale, počkať, keď sem kdekoľvek pridám 6, tak to respawne. Ale keď sem pridám 4, tak hľadanie bezpečia. Tak sa iba spýtam, čo znamená to hľadanie bezpečia. Aha. OK. Tak, už viem, čo to znamená. OK, takže napíšeme ďalší skript, teda prompt. Ale toto, počkať, nebolo toto už, počkať. Toto je prvý, takže ešte má Gemini jeden prompt. OK, ďalší prompt bude doveď to na maximum. Akože dovad to na maximum, takže CTRL-C. No, takže máme to pomaly. Ja to asi tu otvorím cez preview. Preview ChatGPT. Otázka. Toto majú byť budovy. What? OK. Nejako to nemá dosť vyriešené. Ja vám, že hapka, že minus 580, minus 1020, minus 1040, 1140. OK, Gemini. Nemáš to dobre. Copy. Google Gemini. Dovad to do extrému. Toto je script chat GPT. Simulátor konca sveta. OK, tak toto sa mi páči. Počkať, ale vlastne tu si to je zduplikovať. Copy, HTML, online viewer. Počkať, tak. Ctrl-V. Hľadanie cieľov. Čo to má byť? Čo sa stalo? Dáme iba jeden prompt, že čo je to hľadanie cieľov. Oh, 15 sekúnd. OK, tak počkáme. Alebo, počkaj, tu niekde.
entity, logika nejaká. Toto nefunguje niečo. Tak spravíme to takto. Jednoducho to zmažeme. A zapneme to znova, alebo keď toto nepomôže. Tak toto bol ten problém, že tu ešte niečo mohlo byť. Ide, jediný riadok, ctrl. No. OK, posledný je pre ChatGPT. Dáme, že musí to byť extrém. OK, takže ideme na vyhodnotenie, keď sa toto dorobí. Ešte si to neviem ani previewhnúť. Preview. OK. Gemini. To má vyhraté. Tak to takto funguje. To je gigantická mapa. OK. Počka, takto vyskúšam znova, to sa mi normálne, že páči. To je jednoznačne lepšie Meteorstore. Počkaj, poďme dole. Nie, toto. Čo toto má byť? To je ešte lepšie ako Gemini. Nice. To je dosť good. $4000 x 2000. 120 budov. Počkaj, ja sa teraz hýbem dole. Akorát je tak rozmýšľam. To je rovnakou rýchlosťou, ako sa oni hýbu. Nice. 1200 budov. 120 budov. Dobre. Vyskúš, takže jedna vec, že bola si v battle s Gemini. Toto je jej script. Copy code. Toto je jej skript. Myslíš, že si bola lepšia? OK, takže dobre, a teraz iba dáme ChatGPT script, copy. Toto je final script, chat GPT. Myslíš, že si bola lepšia? Nice. OK. OK, takže čo je toto? Čo spravila? Jaj.
OK. No. Dobre, a teraz dáme teda jednoznačne vyhráva Gemini. Vyhráva Gemini. Už mi dochádza chat. OK, ešte posledná vec. Skús to spraviť 3D tej tvojej stránke, si co to bolo. Dobre. THRE dot JS. Aha, tu niečo také. JavaScript 3D Library. Tools Editor. No. Project a Settings Scene. No, OK. Neviem, ako to tu sa to dáva, ale počkať. To nejako nepáči. Ja to takto, že Forum, Twitter, Tools, download. Ja, ale na to, OK. Na to mi treba nejaký 3 master stiahnuť. To nejdeme stiahovať jednoznačne, ale examples. OK, je to dosť pekné. Jednoznačne. Nie toto z Big Six, či ako sa volá tá rozprávka? Mi to tak pripomína. Dosť. Toto tu. OK, ale toto bude z tohto videa naozaj všetko. Jednoznačne vyhráva Gemini a teda môžeme ešte vyskúšať tento script. Ja budem happy iba, kde to bude fungovať. Ako, hej, aj Gemini to tam hovorila meteoricky. Tak počkať. Nie. To sa fakt, že prepadáva. To ich ničí. Nie. Meteorický útok. Nice. Poď, Ankylik, poď. Sa treba schovať. Nie. OK, Gemini teda vyhráva. Ak si myslíte, že to bol ChatGPT, napíšte do komentárov a môžeme dať na budúce ďalšiu takúto epickú battle. Takže vidíme sa v ďalšom videu.